ale teraz sa pozrime, ako sa taká skladba rodí teda do tej tvorivej dielne. Kamila Peteraja sme poprosili, aby napísal text novej piesne. Jano Lehocký vedel, že má skomponovať hudbu, ale Marika tu pieseň nepozná. Tak, prosím, dajte sa do práce. Sami seba. Či to sedí presne, tie dĺžky. Ten začiatok mal by byť... Teraz máš melódiu. A to si to vybral. S tebou kráčať chcem najdlhšou ulicou, či je noc, či deň. A to si to má. Teraz skúsime tie dva riadky, dobre? No, tak 3, 4. Najdlhšou ulicou s tebou kráčať chcem. Ešte viac je tak ako pustiť ten text, ako úplne proste, ako si ho ani nejako veľmi nevnímal. A ten, jak sme začínali s touto, tak to máš... Sa opakuje tá opakuje tretia, sa tá tretia a teraz máš tarirá, refrén. Tarirá, tarirá, ulicou plno výkladov, najvyššou ulicou. Počkaj, to je vyššie, bez hodín a slov, hej? V rukave maj, vo vrecku dášť, tak teda sprav už zázrak. Máš v rukave maj, vo vrecku dášť, tak teda sprav už zázrak. Máš v rukave maj, vo vrecku dášť, tak teda sprav už zázrak. Máš tak, to je to ešte opakujem, hej? Mohli sme robiť tak, že by mohli z tieto dve verzie ako po sebe na našu ulicu prvýkrát aj druhýkrát. A potom sa mohli dať ten refrén na tom, že to je bolo lepšie ako v tej rýchlosti, že vyššie dve verzie. Skúsme to, dobre? No, dobre, tak skúsme. Skúsme akú tú prvú verziu. No. Najdlhšou ulicou s tebou kráčať chcem. Najdlhšou ulicou, či je noc, či deň. No. Já mám takovou hroznou vlastnost, už mi přinesla spoustu nepříjemností. Já totiž, když slyším nějakou novou naši písničku, tak hned zalovím v paměti a říkám si, no jo, ale ta melodie je podobná tomu a tomu. A někde to možná i trochu zlomyslnost, protože jsou to třeba písničky staré, exotické, kde ten autor nemohl slyšet, je to spíše náhoda. Ale u Jana Lehockého mi tahle ta taktika nevychází. Prostě mě žádná přirovnání nenapadají. A to je pro mě důkaz, že je to skladatel, tedy umělec, který vymýšlí nové skladby, nové melodie.